Viacerí z vás hovoria možno o tom, že poznajú Mira Dufinca veľmi dlho. Ja si dovolím povedať, že ho poznám veľmi dobre. Mirka Dufinca poznám už niekoľko desiatok rokov. Vnímal som ho už ako šikovného študenta Michalovského gymnázia. Človek, ktorého poznám veľmi, veľmi dlho. Keď sa povie slovo rodina, znamená to pre mňa pocit bezpečia a istoty. Presne takúto istotu som mal stále, keď pri mne stál môj strýko Miro Dufinec. Je to inteligentný, múdry človek, ktorý má všetkých 5 pohromade, rozmýšľa a je príliš inteligentný na to, aby robil hlúposti. Pamätám si ho zo základnej školy, bol pre mňa inšpiráciou na strednej škole, na vysokej škole, vo folklórnom súbore Zemplín. Ako tlmočník ma udivoval jednak svojimi jazykovými schopnosťami, pohotovosťou, ale aj kreativitou. Začal budovať svoju vlastnú firmu, reprezentoval naše mesto aj v zahraničí. Bol veľmi dobrým spolupracovníkom v oblasti kultúry a umenia. A všetko, čo som v zahraničí dosiahol, išlo cez neho. Je to človek na správnom mieste, ktorý stojí za ľuďmi a drží svoje slovo. No predovšetkým som mal možnosť spoznať jeho charakter. Spoznať, že ide o naozaj vzácneho, dobrého, šikovného človeka. A kreoval osobnosť, moju dospeláckú osobnosť v tom najdôležitejšom momente. A to všetko mi dáva istotu, že ak sa Miro do niečoho pustí, tak to aj dotiahne úspešne do konca. Strašne ho mám rád, je skoro ako môjim bratom. Odjak živa je mi ako druhý otec a viem, že má veľmi dobré srdce. Lebo si toho človeka strašne vážim. Miro, držím ti palce. Držím mu palce a stojím pri ňom rovnako ako on pri mne.